Takže v rámci tohto nášho hlavného kurzu, ktorého videojko ste už videli, alebo uvidíte, podľa toho, ktoré pôjde skôr, tak mi ešte napadlo túto Jančovú chvíľku si dať bokom a naozaj dať takto od pasu také najčastejšie chyby, ktoré si všíma on ako vlastne inštruktorský alpinizmu aj horský sprievodca, chodí zo zahraničia a tak ďalej, šamóny, má to polyžované. 5 takých najčastejších, ktoré si chýba tých ľuďoch pri tom pohybe v tom voľnom teréne, či už hľadiska kondičky bezpečnosti. Proste, čo ti tak najviac ľudia do oka, alebo tak vyskočí hľadiska bezpečnosti a tak ďalej. Takže, ktoré sú za teba také tie najčastejšie chyby? Najčastejšie chyby asi to, že ľudia začnú na zjazdovkách šlapať, začiatočníci. Boomský alpinizmu. Boomský alpinizmu, áno, korona, všetci nakúpim si, všetko, ideme. A ten šport je krásny, je to super, pohybujem sa voľne, po kopci môžem si vybrať, kam pôjdem. Takže ľudia začnú na zjazdovke, ale neuvedomia si, že napríklad sem, keď pôjdu na žiarskú chatu a do voľného terénu, tak zrazu tu mám laviny, vietor, ten terén je neupravený. A ten pohyb je iný, že? Ten pohyb je iný, presne tak, vôbec nejaká túra, dĺžka tých túr, pomôcť, keď sa niečo stane, blbé väzy v kolene, čokoľvek, tak to je, že to podcenia skrátka, že berú to, že to je iba nejaký voľnejší terén, ale neberú v potaz, že to je riskantnejší terén, že to počasie, vôbec tie lavinové podmienky, že tých rizik je ďaleko viac. To je taký uchlácholený tých zjazdoviek, že tam si šlapkajú pri tom, tam je to v pohode a potom vlastne to riziko takto je oveľa komplikovanejšie. Ja by som sa ani nehneval, pretože oni veľakrát nevedia. Ja to nemyslím zlom, nevisí to zlom. Ja chápem, že oni veľakrát ani nevedia a je fajn, keď potom idú na lavinový kurz alebo na nejaký skialpový kurz a naučia sa tie veci relatívne rýchlo, správne a vyhnú sa potom tým chybám. Už aj takým odratým nohám v lyžiarkách a tak ďalej. A aj potom prípadne nejaké lavinové nehode alebo nejakým zbytočným úrazom a tak ďalej. No. Ďalšia vec je vybavenie, že zobrať si teplú bundu so sebou, teplé rukavice, dneska zase všetci chodíme ľahko, narýchlo, hej, šponokovidné oblečenie, ale tie hory predsa len, tá oblačnosť sa zdvihne behom pár minút a všetko inak, je zima, zrazu sa mi sekne vokrešia hrana na lyži. Nerátajú s tou nehodou, že? Presne tak, neráta sa s tým, že sa niečo môže pokaziť. Na horách občas niečo pokazí. Takže treba byť na to, to by bola taká druhá vec. Tretia vec, už sú tie lavinový problém, alebo tie lavinové problémy. Vôbec už len to, že si neprešiel lavinovú predpoveď. Hej. Chalani na stredisku lavinovej prevencie sú šikovní, robia to dobre, sú to odborníci, majú drony, majú milióny vybavení počítačov a tak ďalej, meteostanice všade možne. Fakt dneska na Slovensku je to na vysokej úrovni. A je to veľmi jednoducho napísané. Prečítať si to, pozrieť sa, čo ma čaká. Nič iného, tam je napísané, kam nemám ísť, ktoré svahy. Veľmi jednoducho sa dokážem podľa toho následne správať v tom teréne. Vlastne väčšinu toho rizika dokážem takto odbúrať. Áno, že v podstate fakt, že úplne základné veci, pomocou ktorých vieš naozaj to väčšinu rizika odbúrať, že ty nemusíš ani možno extra byť nejaký expert v tých profiloch a hentom všetko, má naozaj pár základných vecí, ktoré si naštudovať, ktoré ti to riziko už naozaj dokážu výrazne zredukovať, že? Áno, a je to pár minút pri počítači možno, alebo mobile. Presne tak, v mobile. Máme to tu dneska všade. Tie siete sú ďaleko lepšie, tak ďalej. Takže máme to po ruke, ale len to ignorujeme. Ďalšia vec, ktorú by som povedal, možno, že dneska zase všetko, jak som hovoril, preto podľahčujeme. Beh je veľmi populárny, trail running. A ten ski alebo je veľmi blízko, keď si hovorím ľahké vybavenie, ľahké oblečenie. Hej, vybehnem sem do žiarského sedla, do smutného sedla, kdekoľvek. Keď som v Mikuláši, alebo som niekde s rodinou ubytovaný, večer s čelovkou a tak ďalej. Je to veľmi dostupné, ale treba si dať na to pozor zase, že pohybujem sa v horách a to, že ideš si zabehať niekde okolo mesta dolu, potom idem na vrch, tak je to skrátka náročnejšie a treba počítať s tým, že nechodiť sám, to som celá ďalej. Hej, neísť sám, že večer si idem rýchlo vybehnúť, vybehnem si niekam do terénu, veď je len kúsok nad chatu, pol hodinku, hodinku. Ale sú miesta, kde to signál není. Stačí, že mi chytí lyžu pod kusy drevinu a mám nejaký úraz. Možno som dať vedieť, keď už veľa ľudí chodí samých a ja častokrát chodím sám, pretože proste, hej, nie vždy sa dá dohodnúť, tak ja som prípadne, keď okolo tej chaty napríklad ideš, alebo niečo dať vedieť, kam ideš a tak ďalej. Proste tak, alebo sa potom držať na tých zjazdových tratiach napríklad, že kondične si našlapať ako v rámci kondičky, tak ísť tam, kde je to nejakým spôsobom trošku zabezpečené. Alebo vidíš, napríklad to smutného sedla, kde veľa ľudí a ty nevieš, kam ideš, tak sa proste k nim pridá, že? Áno, alebo tak, presne, na chate sa niekoho spýtať, nemôžem sa k vám pridať. Ja mi sa stalo, ako inštruktor, že prídu ľudia, ja som tu sám,
Nemohol by som s vami ísť niekde tuto svoj kúsok? Dobre, tak poď. On to toho zjazdu, no, si kávieš, že kopu krátov vrchol sa tým stretia, že počkať, že môžeme ísť spolu v tom zjazde a tak ďalej, že nebáť sa trochu. Áno, povedal si zjazd a to by som mal, že povedal poslednú vec, to už je piata sa mi zdá. To nemusím, bude to je tak top 6, top 7, vyrátame to potom. Jasné, ale asi to, že presne to lyžovanie som tým vedel. Keď sa tu teraz pozrieme, tam je tráva, trčia skaly, naopak tam je toho snehu nagratého dosť, kúše sa to, krusty a tak ďalej. Ten sneh vôbec nie je upravený, urobovaný, že tá podložka nie je tvrdá. A ja nemôžem sa o ňu oprieť hoci ako, ale mi sa nejak poddá pod tými lyžami a tak ďalej. Tak je to lyžovanie náročnejšie, nepodceňovať to. Že nájsť keho rýzniť na zjazdovku, popri zjazdovky po kraji sa začať učiť. Zobrať si nejakého inštruktora lyžovania, ktorý ma trošku zrovná. Pretože tie chyby, ktoré na zjazdovke nemusím vidieť, tak v tom voľnom teréne sa môžu vypomstiť a tie zranenia sú ľahšie potom v tom voľnom teréne, pozrite kolena a tak ďalej, alebo nejaké vykobené ramena. A paličky na rukách, lyžovanie s paličkami na rukách, prečo tak ostrovina, máme zimy, kde máme menej snehu, ten košik sa zachytí medzi kosodravinou a môžeme vykobiť rameno. Taký detail, zase taká moja šiestý typ. Ale to inak zase poviem, že z toho zjazdovky, ja som čiže začínal pred rokmi, naozaj my sme chodili fakt po zjazdovkách, tak som si myslel, že budem super lyžovať, hej. Tak teraz do toho voľného terénu, toho fakt neviem, možno 15 rokov dozadu, hej, tak aký budem tam borec. Prišiel som tam a som sa nevedel spraviť oblúk, proste tam nerežeš do toho terénu, hej, že a tie lyže inak, proste je to naozaj iné lyžovanie, náročnejšie, že naozaj ten, kto jazdí dobre na zjazdovkách, to vôbec neznamená, že bude dobre lyžovať vo voľnom teréne. Technika nie je nejak iná, ale musíme prispôsobiť tomu terénu a to vybavenie takisto tým, že sú mekšie, sú ľahšie, to lepšie chodilo, sa to trošku lepšie lyžuje, lyže sú užšie alebo mekšie. Takže je to ako, treba s tým počítať, tie hory, aj keď to je blízko, ale je to iné terén, je to niečo iné, ako keď som relatívne bezpečný terén, nie horského strediska. Aj takže na to by som asi ja doporučil takéto týchto 5-6 vecí. No dobre. Tak super, ďakujem. Prosím, a my môžeme ísť teda krásne lyžovať do tej hmly na tú chatu. Hej. Dobre, ďakujem. A ideme na tú chatu.